To čo robím tabom? Tabom preskakujem traktory. OK. Ja chcem vystúpiť z auta. Aha. Toto nie je RPŠaňo. Easy. Musím ísť. ADAD mi ide na aute. Tu mám traktor na sklizeň. Tu mám druhý traktor na oranie. Tu mám traktor na... Ani Boh netuší, na čo to je. Toto je na... Aha! Toto je na tú žatbu, čo to bude rovno tam sypať. Či variety streamer. Ja musím spraviť to, že ja musím ten kombajn dať, aby on sám išiel. Nie cez poletý dement. Je na čase sadnúť do kombajnu a dať sa do práce. OK. OK. Sadnúť do kombajnu, ej. To kde som v Sučanoch? Toto je kombajn. Dobrá, pripoj ke sklizeci žezačku. Pracovníka. Takže môžeme ísť na cigu, ej? Môžeme ísť na cigu. Nice! Easy.